Ak si pri tom plišákovi. Ak si pri tom macovi vedľa toho radiátora. Pohni s tým macom. Radiátor. Jo. Je tam vedle toho radiátoru. Tak zkusím mluvit Pavlík. Vieš pohnuť s tým macom? Vidím, že si ho presudul. Chceš ho dostať za tú čiaru? Vieš tam dať nejaké znamenie? Vieš pohnuť s tým kočíkom? Co je, Kiki? Pred chvíľou si s ním pohol. Počkej, papám, jo? Vieš pohnúť s tým kočíkom? Je blížšenie. Zase prochází tou budovou, víš? Kdo chcete vidět ten kočík? Neprovokujem ho? No, jste bezsvěcený vody, no, tak zkuste to. Nespím. Dobre, ten kočík ukážeme ho. A vyprovokujem ho. Pozrajte ľudia. A to vidím. Trošku veš. To prepálne zvyk, hej. Tým macom pohni. Co je? Spinkej už. Takhle tak. Keď sa pohne, tak ako vidíš, to čiže tam nie je. Jo? Ďakujem, Radko. Môžeš dať na to. Tam, kde bol Rado, hej? Ticho. Alebo ho daj aj ďalej od tebe, ako chceš. Co je? Prišli sme späť. A chceme s tebou nadviazať kontakt. Zkus vyšší hlas. Sme späť. Chceme s tebou nadviazať kontakt. Si tu s nami. Eti, no. Na chvíli zacne už aj. No, co chceš mít? A všude to bude. Nevím. Ťukni na tieto dvere. No poď. Ťukol. Čo je, hajda, Vítku, už sa tady zasnul. Kde je tá baterka? Zasni tady v tej kuchyni. Jestli jo, ťukni do těch dveří. Davidku, bych si lehnul. Ďakujem tam, Rado. Poďte od dverí, aby videli, že neťukáme do tých slov. Tak, řekni mu, jestli je tam sám a tam znamení. Ak si tam sám,
ten krik? To je jasné. Zavítač. Teraz sa. Ale iba trošku. Kde máš tú baterku? V pokoji umyje. Ty si pozri, počuť to teraz. Chlapci, ja počujem krik. Ticho, jo, pojďte vám. To jsem byl nějaký cíl. Co mě řeže. To se hodně zadáváš. Zpátky. Že brečel pěkně. Jste jich tady více, no, než 5 lidí. Je vás tu viac ako 5? Prosím ťa, ak si tu. Tu Emil dýchá. No jasný, On má sluchatka. já to slyším celou dobu. Co? Ten nádych nevypočuje. To Emil. Tebe, Poň s tým tlačíkom. Prosím ťa, daj mi znamenie. Skús s ním pohnúť. Vieme, že ty tu počujeme tvoje kroky. Počujeme, ak tu húkaš. Dobře, zeptej se ho, jestli je tam s ním někdo. Je tu s tebou niekto? Nie si tu sám. Za mňou počujem zase kroky, ale neotočím sa. Poň s tým kočíkom, ak je takto za mňou. Je to tu za mnou. Jo. Dobře. Je to špatná entita? Je to nejaká zlá entita. Je to zlá entita. Áno. Ďakujem za odpoveď. Počkej, zeptej se ho, bojíš se ho? Máš Jak s to tebou jedna strach? barva? Aby tam bylo světlo. A kde ho máš strach? Tik. Dobře. Nemáme vodu, bože, máme svetenú vodu, dávajte pozor. Chci se tě zeptat, jsi žena? Čo je? Musím sa to píšu, kokotiny. No spí. Už ľudia. Jsi žena? Si žena? Jsi ten 15letý kluk? Si ten 15-ročný chlapec? Ty? Ano. Čo? Aký 15-ročný? Jsi židovského původu? Ty židovského pôvodu? Jsou pravda. A tabulku. Bol si žid? Jako máš Koľko? Čo to furt? Byl jsi vojákem? Z druhé světové války? Keď mám 15 rokov, tak asi ne. Dej to tam, dej mu tu otázku. Byl jsi vojákem? Pohnul se? No celý. Vy to nevidíte? Dobře. Já jsem si to podroval na pálu. Zavraždili tě Němci? Bol si zavraždený. Zavraždili ťa Nemci. Jaj, Pane Bože. Dobře. Nemusíš na nás vyčasnať. Je tu s tebou matka? Je s tebou Dobře. kukot. Nechci vidět. Kočárek to je. Přistěhovali jste se do tady té budovy? Ticho, kuci. Přistěhovali jste se do tady té budovy? Jste tu noví? Ste tu od začiatku. Ste od začiatku v tejto budove. Kde? Dobře, děkujem za odpověď. Vždycky mu to poděkuju. Ďakujem ti za odpoveď. Je tu s tebou sourozenec
bratr? Není. Zeptej se ho, jestli je... Ne. Zeptej se ho, jestli je pohřbenej na cintoríně. Ty pochovaný na cintoríně. Ne. Tvoja rodina je Ava. Ty kokos. Pane Bože. A veľmi to koča. Bratr, Tati, jsi bratr. Tieň kočárek. na stene a vyšiel k tomu kočíku. Jsi bratr. A vy? Ava bola tvoja sestra. Ty Dobře. Probudila tě matka? Probudila tvoji duši matka? Dáš mi asi napět. Tak málo. Nepoďme mi bejť. Chyba ti tvoja mama. Nechodím Aj Ava. Ano, Si tu chodím. sám. Sedíš za nimi. Dík Bohu. Dobře. Chceš, aby tvoje duše byla posvěcená? Kafe, že? Chceš, aby tvoja duša bola spasená a pôjdeš za mamou a za Avou, tam budeš s nimi, chceš byť s nimi? Chceš byť s nimi? Víš čo? Tak čo sa tu celá rodina? Bylo tvoje tělo spáleno? Bol si spálený? Nebol si pochovaný, lebo si nedal kamene. Ty spálený bol. On bol tu spálený, Pavlík. Víš, kde je tvůj popel? Víš, kde je tvoj popol? Dobře. Ty kokot Bohu. A ja sa nehejbnú. Koukej. Už to kouká. Tvoje telo, No nikdo. tvoje spálené telo je tu niekde. To je málo, víš? V tejto budove. Myslím. Nepohol. Ja som nevidel, nepohol. Zeptám se ti, Irak. Pohol. Počkej. Klidu. Je tvoje tělo pohřbený pod tady tím barákem? Tvoje telo je pochované pod touto budovou. Tvoje telo je v tejto budove niekde. Je tu niekde tvoje telo. Není tady. Ty, hovorím kroky do pičvy. Dobře. Zeptej se ho, jestli může jít k Macíkovi. Môžeš ísť k tomu Macovi. Zkus zvednout Maca. Ty si sa ma dotkol, pozerám. Jebe ti? Ty si sa ma dotkol teraz? Chod do piči hore. Ja ho tak do vás púšťam, tak a pusť ju. To byl on, ten druhej. Čo je? Můžeš zvednout Maca. Prosím ťa, ak si to ty, ty si sa ma teraz dotkol. Môžeš prosím ťa zdvihnúť toho Maca. Chcem, aby si teraz zdvihnul toho Maca. Tak, ak si sa dotkol mňa, tak dotkni sa toho Macíka. Poď.
mám recept. Toho maca, zvihni. Hej, Kríž! Líbí se ti ten kříž? Líbí se ti ten kříž? Páči sa ti ten kríž? Jo, odpověděl. Pane Bože! Odpověděl. Dobře, dobře, děkuji za odpověď. Si to stejná entita, jako včera, která s náma komunikovala. Si to ty? Tá entita, opustená duša, čo včera komunikovala s nami. Bol to včera niekto iný. Nebol si to ty. Ak táhne! Kurva, to piči, ja už nerozprávam nič, pič. Dobře. Musíme chvíli počkat na odpověď, kluci, jo? Aby se nám nepletly otázky. Líbí se ti ten kříž? Jaro. Hej. To tu za mnou bolo, ty pičo. To tu za mnou bolo. Prečo sa nás dotýkaš? Ale kde som to cítil? Proto vám říkám, abyste vzali tu svěcenou vodu. A filtry jsou kde? Chvíľočku. Může uzavřít prostor, jo? Ukaž. Bacha na to, jestli jsou bezpečné, můžu uzavřít prostor. Já si myslím, že to je ten stejný. A že on tam s nima není, jen mluví. Je to je zbrýně. Který nám dáváš taky strach. Aha. Ja je to piči! Ja to máš chytil! Jaro! Zastav mi poďalka, buď! No tak to je on. Jestli vás se taky dotýká, tak to je postrgajš. Ale to ma chytil za kapustne. Ja chytil, kde mi chytil? A kde je Jaro? Dobře. Řekni mu, jestli chce, abyste odešli a dát znamení. Všetko odmásla jen vybuchy. Hej, otvíráš okno, když tady kouříš? Ne. Že tam nemá pokoj, kašel. No, je to dávno, jestli si vás taky dotýká. Může si mu jakoby zvyšovat ta energie. Dávejte pozor, kluci, jo? Běžte radši k těm plekovým dveřím a buďte připláci zádama ke stěně, aby vás nemusel stáhnout. Nedotýkaj sa nás. On si vás oťukává, chápeš? Môže sa bol napádať, ale nemusíš sa nás... Dotkol si sa nás ty. Aj mňa si chytil a teraz si chytil Finča. Nemusíš to robiť. Môžeš pohynať s tými vecami, ale nemusíš sa nás dotýkať. Poďme, kruh leží. Na čo? Tak. Stačí, keď prídeš k tomu medveďovi. Budeš s ním hýbať. Nadviažeme spolu kontakt. Ja ti budem dávať otázky, na ktoré ty môžeš cez neho odpovedať. Počujem zase tvoje kroky. Ideš k nám? Ak ideš k nám, tak pohni toho maca. No. Hej, Kryš. Vidím ťa, super. Ďakujem za odpoveď, vidím ťa. Viem, že si tu
Len sa nás nedotýkajú už. Ten kríž, vieš, dať k tomu Macovi? To ty presúvaš tie veci, alebo niekto iný? No, neboj sa. Hej! Bacha? Hej. Poďte. Dosť. Nič, to si kokot, more. More, to zase do piči na krk som cítil. Toto som cítil na krk. A čo je, pes? Prečo sa nedotýkaj? Ty kokot, more, ja nechápem. Chceš pomôcť? Prečo sa nás dotýkaš? On mluví. To je ten film, ne? Prečo si zavrel tie dvere? Jebe ti? A toto čo do piči? Dotýka sa dvere. Otvorte dvere. Otvori. Vieš, aký mám teraz pocit? No, vieš, aký mám teraz pocit? Čo je? Ťukni na tie plechové dvere. Emile, ticho. Počkaj, chcem to povedať. Počkaj. No, povedz. Vieš, aký mám ten pocit? Že som tam, že je tam víc těch hviezdy a jedna z nich je dobrá a tá nás poslala ven a zavřela dveře, aby sme tam už nešli. Je to tak? Ak je to tak, ťukni na tie dvere. Jaro, porazí ťa. Radu. Čo sa stalo na tomu? Poďte, von do piči! Tak koľko tam sú? Som videl do piči. More, to ma tam už celé hýbalo. Čo to tak? Na čo si ich otvoril? Prečo som otvoril? Zvedavý. Tak. Zvedavý. Piči tam. Dva tam sú. Tak dobre. Tam ten. Nečítam svetlo. Čo na zemi? Zatvorte tie dvere, chlapci. Zatvorme tie dvere. Odáňaš nás preč? Joj! Piskot. Hej, piskot. Jak ty fúťaš aj to? Vykačaj na okne. Nie, vykačaj na okne. Jaj, teď mi to bolí. Keď to tak si Čiže kúži. Tam do piče. Kokot, naozaj. Neutekajte, neutekajte. Amore. Čo? Je to kouzí ten tablet. To se zajímá. Nezajímá. Zajímá to kouřím a budu to dělat já. Ale ty děti chtějí spát a nemají klid kvůli tobě. Mám zavrieť tie dvere? Stačíš na nich ťuknúť, ja ich zavriem. Tož Ťukni vem do nich. si. A musíš říct takový madra. To se jim úplně vypouští. Hodně. Ty vole. A ty peníze neměli prohrát od piči, jsme radši
Koľko to je postojňačkové. Ty vole. Taky mahnouza, musím si to podávat. Včera si to kouří, Masko, můžu to kouřit v klidu. No tak dělej, ale počekaj, už 1 hodin. Ty to bys čekal, aby se nechal najet, aby si nechal zakouřil, tak... More, však si jedu. Pomalu, co mluvíš? Počekaj tak 20 minút, no. Ticho, si to zakouřím. A už neskúš. Ne. Jaj. Normálne jak špekatou, ty Hej, no tak to je moc. No na to som zavřela to okno. Si tu stále s nami? Tak celý to vykúsi, ten papír. Ten papír kouříš, asi. Ten filtr celý. Filtr, ne. Jdeme. Si tu sám, alebo ste tu viacerí? Opakujem, si tu sám? Co? Alebo je vás tu viac? Co vy, co tam je? Leží. Tak prečo máme odísť? Robíš to v dobrom, alebo máme... Alebo nám niečo hrozí? Hrozí nám niečo? Tak si tu? Daj nejaké znamenie ešte. Chceš, aby sme odišli stadeto? Ak áno, daj nám nejaké znamenie. My kľudne stadeto odídeme. Ak nám tu niečo hrozí, kľudne nám daj znamenie.
chceš dobre. Ty nás odháňaš pred zlom. Je to tak? To, čo si povedal Jaro teraz, Emilovi, asi je to naozaj tak. On nás chce dobre, pán, ja som ti to povedal. Máš o nás strach? Chceš nám dobre? Daj nám nejaké znamenie, nech vieme, na čom sme. Ticho, krásom, poď tu. Si tu s nami? Počuješ svoje kroky. Ak si tu, kľudne daj znamenie. Poďte bližšie. Chlapci, asi by sme mali. Takže opýtam sa ťa ešte raz. Dobre, ak mi dáš teraz znamenie, pôjdem preč. Chceš, aby si sa to odišiel? Chceš nám dobre? Hrozí nám tu niečo. Ak máme odísť, tak nám daj znamenie teraz. Ty? Čo je? Čo? Tá múka, papa. No, poďte, hej. Čo je toto? Kde bola tá múka vyjebaná? Na okne. Kde bola tá skurvená múka? Ja viem, že... Ale na tomto okne bola Jaro. Na tomto. Zavrite budovu. Na okne na chodbe. Aha, takže bola tu. Ale prečo je tam? Ale dajte okne. Zavri budovu, ideme. Počkaj, hodím naspäť, môžeš? Musíš. Niekto ide, hej. Ale čo je tento obrys? Bacha, nestúpaj! Dobre, nestúpal. Čo to je, chlapci? Niekto dá také znamenie. Čo to je? Nuka bolo na okne, Rado dal tú múku. Takže tu bola na okne. A bola vnútri. Obličej. Ty prečítaj stáč. Ty si nám niečo nakreslil. Ešte jeden. Nahore. Toto je čo? To sa Rado střídí. Idú sa tam tí boty ešte. Neviem, ja toho kúkam na to, priateľia, ale zatiaľ nevidím nič. Ja neviem, ale dačo to bude. Není. Tento obrys by sa takto neurobil. Tá múka. To ja z bundou. Dal si nám nejaké znamenie. Je toto tu nejaké znamenie, ak áno?
Okna vyhodiť. To pracké, ktoré sa tu DST sú ešte gotované. Aby sa holka tak nelekla, solka, alebo tak. A mňa dvakrát to pozera, ale aj rada. Jo, chcelo takto zavolať, lebo sa takto poťahol gule. No, jedno poviem. Oslobodíš tu jedno, príde druhé. Oslobodíš jedno, príde tretie. A ešte poviem, to nechápem. Ja to má hlave, oni vidia, že vieme oslobodzovať, tak oni nám dávajú znamenia, že chcú aj oni. To není ten Finč, ne? To je ten druhý. Ďakujem za follow. Ďakujeme sa. Ahojte, ďakujem. Dejme ti moc, ahojte, ďakujem. Chápem. Andrej, chápem. Ľudia, vy si zahľadte. Ten chlapec by dostal inkvar, zomrel by na ocu. To ešte, že tak len mohli nešli domov. A ja debil, nebudem s nami, však nebudem sa zastav. Si pičo. Fú, Stanko, ja dneska nechápem.